Kostol je miesto, kde sme prijali krst. Krstom sme dostali misiu radosťou oslovovať iných a privádzať ich k Ježišovi. Byť poslaný znamená prinášať svetlo a byť solou pre tento svet. Kostolík Pomínovec je opustený, je tu sám, všetko sa pominulo, tak ako aj v našom živote všetko sa pominie, zostáva iba Boh, živá viera a vzťahy, ktoré sme tu na svete budovali.